Hľadaš nejakú stránku s kvalitným futbalovým oblečením, prípadne kopačkami a doplnkami? Tak v tom prípade určite navštív stránku ergol.com, nájdeš tam veľa vecí svojho obľúbeného klubu a iné doplnky ako kopačky, lopty, všetko možné. Určite si prezri stránku, niečo si vyber a pri objednávke zadaj kód FUZY pre 10% zľavu z tvojej celej objednávky. Vítajte ľudia pri ďalšom videu z kariéry dneska. Tu máme ďalšiu epizódu, v ktorej budeme mať ďalšie veľmi zaujímavé zápasy. Minulú epizódu sme tuším hrali proti Chelsea, ak sa nemýlim, a tuším aj proti Liverpoolu. Veľmi zaujímavé zápasy. A dneska, ako môžete vidieť, tak nás tu čaká Manchester City. Máme tu Manchester City. To je, čo nás čaká. A máme tu ešte potom Watford a možno zase Liverpool, kámo. Ježiši Kriste, čo to je za program? Čiže v tejto epizóde možno dáme 3 zápasy. Tieto dva asi zahráme a možno proti Watfordu odsimulujeme. Taký asi bude plán na dnešnú epizódu. Čiže Liverpool a City. To bude akože absolútna nádhra. Opäť ten Liverpool, zase sa teším na to, ako ma utiší Ben Yedder, neviem sa dočkať. No a v prvom rade ideme na Man City, ktoré ale je piaté, ty vole. Man City piaté, my sme aj nad nimi. Joj, to je neuveriteľné. Poďme do toho. Na City a Liverpool dáme najsilnejšiu zostavu, to musíme proste. A potom na ten Watford možno trošku prerotujeme alebo dačo. Čiže dobre, niekto nám tu bude odchádzať na repre, jasné. A poďme najprv na tlačovú konferenciu. Uvidíme, čo sa nás chalani spýtajú pred zápasom proti Pepkovi. Máte dosť široký káder, aby ste udržali nasazené tempo. A poviem, že samozrejme, namotivujem chalanov, že zvládneme to. Ďalej, pôjdete na prvý miesto. Ozaj, my vlastne máme šancu ísť stále na prvé miesto. Proste to, čo je, kávo, to je úplne crazy. Poviem, že uvidíme, ako to dopadne zas. City, kľud trošku, hej, zas kľud, nie sme úplne najlepší tým na svete. Jak sa vyspožiadate s tlakem? Poviem, že tým je silný, že im verím proste mentálne, to snad nejako zvládneme, no. Nie, no nič ľudia, zostavu, asi dáme najsilnejšiu, nie, čo poviete? Čo tu inak oni majú? Gintera majú, Pellegriniho na POčku. Prosím, není náhodou ten Pellegrini záložník? Zaujímavé, Jesus v strede zálohy? To je veľmi zaujímavá pravdepodobná zostava. To som trošku nepobral, akože. Jesus v zálohe a Pellegrini na POčku. OK, zaujímavé. Takže ak to budú takto hrať, tak akože celkom zaujímavá zostava od Pepka. Zase ty vole overthinkuje očividne. Ty kokos, what the fuck. No, dobre, naša zostava, ako ideme na istotu. Máme dobre oddychnutých hráčov. Na City proste ideme tu najsilnejšie, čo môžeme. Potom na Watford možno prerotujeme. A potom proti Liverpoolu zase pôjdeme najsilnejšiu. Takže asi takto to spravíme. Do zálohy. Toto je asi najsilnejšie, čo môžeme dať. Toho kapu tam dám. Jo, myslím si, že takto to nechám. Takže toto bude naša zostava, ľudia. Myslím si, že takto to môžeme nechať. Naše proste najsilnejšie, čo môžeme ponúknuť. A podľa mňa môžeme ísť do toho, no. Poďme na to, ľudia. Takže toto bude naša zostava. Poďme s tým najsilnejším, čo môžeme. Som zvedavý, ako oni budú mať reálne zostavu. Máme teda najťažšiu obtiažnosť, jo. Skúšame to takto. Potom ešte niektorí ste mi písali, že mám vyskúšať možno. Prípadne, kde sa to robilo. Režim teda konkurence. Povolte to na nastavení, pokud chcete čeliť obtížnejšiemu soupeže napodobujúcemu herný štýl žiaty vynikajúcich hráčov FIFA na svete. OK, takže uvidíme. Vyskúšame to najprv s vypnutým a možno túto epizódu otestujeme, skúsime to zapnúť, uvidíme, aké to bude, že či nám to ešte nejako veľmi sťaží hento. Takže poďme na to každopádne, poďme zase proti ďalšiemu silnému superovi Manchester City, kámo. Let's go. Schválne, vieš čo, ja si chcem ich pozrieť tú ich zostavu, počkaj. Musím si pozrieť, že či to je reálne, ako to vyzeralo. Jo. Jesus hrá láskavo ľavého stredného záložníka, proste Pepko poriešil. A láskavo... Nie, Luca Pellegrini, počkaj, ty si kto, kámo? Ja som myslel, že to je ten Pellegrini z Rímu. OK, tak berem späť, počkaj, Luca Pellegrini, schválne, jeho si musím nájsť, to čo je? On je ľavý obránca z Juventusu. Ha, OK, zaujímavé. Každopádne ten Jesus na ľavom strednom záložníkovi stále celkom nemá chybu. No nič, môžeme ísť na to. Snaď ty vole, De Bruyne bude v strednej obrane, ako vtedy Salah za Liverpool a pohodička podľa mňa. No nič, Musiala. Poď, Adeyemi. Skús mu utiec, skúsime strelu. OK, Ederson vyrazí. Rohový kop z toho nebude. Ježiš, poď, daj si vlastný. Jejda. Už som myslel, že tam urobí nejaký kicks. Skúsim to prehodiť na Musialu. Poď, Musiala. Centruj. Let's go. Adeyemi, 11. minúta, kámo, krásna akcia, Smith Rowe to rozbehol, prihral to na krídlo na Musialu, Musiala nacentroval z prvej a potom Adeyemi tam dokázal doskočiť a vedieme, kámo, 1-0 doma nad Manchester City. To bolo krásne, kámo, veľmi pekná prihrávka, center, nádherný a Adeyemi tam prekonal, tuším, Cancela? Jo, Cancela aj Gintera, let's go, kámo.
Vôbec sa nesťažujem. Oh my god, Sterling, jaký nábeh. Pozor, Simons, preč, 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 bíhaj hlavičku, prosím, nie. Jesus! Gabriel Jesus, zo zálohy, hlavička. Perfektné, ty kokos. Tak to bolo rýchle, takzvané kick-off glitch v kariére. Nice. Jesus rovno vyrovnáva na 1-1, tiež z hlavičky, toto bolo trošku také smolné. Neviem, jak mohol dať takú silnú hlavičku Gabriel Jesus, ale tak, dobre no. Chcel by to možno nejakú longshot vyskúšať. Že by? S Baleom? Skúsime? Gareth Bale! Čo sa to deje, kámo? To čo je reálne, bro? Táto kariéra už začína byť úplný joke proste. Kámo, ja dám gól, potom hneď na to z kick-offu Gabriel Jesus a teraz proste hneď na to z kick-offu Gareth Bale. Čo to má znamenať, bro? To je neuveriteľné, bro. To je absolútne neuveriteľné. Joj bože, dobre, teraz hlavne nedostať zase kick-off, kámo. Kriste pána, dva kick-off glitche po sebe, ty vole. Bože. Zatiaľ si najaktívnejší hráč. Poď, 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 Kier. Dobre, použil silu. Nie! Ty vole, jaký pressing tam nahodil Mahrez. Som to chcel dať proste, že na brankára a vykopnúť to, ale Mahrez tam bol, ty vole, očividne skôr, jak môj brankár aj obranca zareagoval. Čo je toto reálne, bro? Však to hráme hokej, nie? Basketbal pomaly hráme. Bože môj. Zakávačka, nice. Dáme to na Bale, možno zase skúsme nejakú longshot s ním. No poď, zase mi tu nechávajú priestor s Garethom Baleom. Ako reálne, ja fakt už neviem, že... Ja nedokážem spracovať, že čo sa deje v našej kariére, reálne, posledné epizódy. Akože, my máme také crazy zápasy poslednou dobou, že to je proste šialené. Proste, kámo, zase ten istý gól v podstate, tentoraz som to ešte aj názorom natajmoval. O môj bože. Gareth Bale proste, dve strely v tomto zápase a dva totožné góly, dá sa povedať. Nadra. No tak, pozor, Riyad Mahrez. Môže centrovať, prihrávať to na Sterlinga. Ešte Raheem Sterling. No tak už musí pískať. Už pískaj, koniec! Neuveriteľné, kámo. Neuveriteľné. 3-3 pred polčasom. Bože, čo to ja hrám? Fakt, nehrám na NHL-ku náhodou, alebo dačo? Čo to hrám, bro? Super, no chod sa objať s Pepkom. O môj bože. No, každopádne, máme tu polčas. 3-3 remíza. Man City... Ty kokos, to som aj sa neuvedomil. Takže máme trošku šťastia, očividne. 48 očakávané góly mali až. OK, ale ako držíme sa? Veľmi efektívni sme očividne, 4 strely, 3 góly na našej strane. Takže držať sa držíme, ja som zatiaľ akože relatívne spoko, každopádne absolútne môj mozog nepoberá, že čo sa deje dneska, akože vôbec, ale poďme sa pokúsiť vyhrať. Ale tu sa nám to otvára, tu sa nám to otvára. Gareth Bale, poď, keď ti to tak ide s tou ľavačkou, skúsime znovu. Kámo, jaže už je to tam zas, ja už som to tam opäť videl. O môj bože, to som len tak skúsil, to som nečakal, že by to tam vôbec padlo. To bola dosť ťažká pozícia, ale proste zase skoro. Dávaj to na Bale prípadne. No, ten si tam nabieha veľmi pekne, dávaj to na Bale. Prehoď to tam, ideš, Gareth Bale. Gareth Bale. Gareth Bale. Zakončí to pravačkou tento raz. Je to gól, predsa len. Gareth Bale má hat-trick. O môj bože. Jaže už to Ederson chytí, ale nie, vyrazil to iba do tyčky a od tyčky sa to ešte našťastie odrazilo späť. Ten Gareth Bale je nenormálny, kámo. Hat-trick proti Manchesteru City. Čo to je pre boha? Gareth Bale absolútna beštia. Neuveriteľné, bro. Neuveriteľné. 5. gól v 11. zápase Premier League pre neho. Grealish. O nie, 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 nie. Tak ale to je neuveriteľné. To je fakt neuveriteľné. Prisahám bohu, že ono v tohto ročnej kariére musí byť nejaký skript, kámo, na to. Ako to nie je možné, že máme v tomto zápase, tuším, už možno 3 kick-off glitch góly dali oni. A ja som tiež dal asi 2, alebo dačo. Ako čo je toto proste? Jak to mám lepšie brániť hentam? Proste oni si povedia hneď, jak proste ja dám gól, tak hneď proste zlepšia proste slidery automaticky a bum, dajú gól hneď. Ja to nechápem. 4-4. Preboha, však čo je toto? Ja to nechápem. Nejaké nápady, nejaké návrhy? Pozor na De Bruyne. Oh no, Sterling. De Bruyne! Ako mám toto zastaviť, kámo? 4-5. Ale mne to nedá sa nesmiať toto. Mne to nedá nesmiať sa. Akože čo je toto reálne? Ja fakt nechápem, že čo sa proste deje. Ach bože. No dobre, možno by to chcelo nejaké to striedanie, ale jak môže byť 4-5, kámo? Reálne, čo sa deje? Čo sa deje proste? Fú, no nič. Možno dám dole Musialu. Bale hra neuveriteľne, tak proste ho nemôžem dať dole tento zápas. Dáme možno Maguire sem. A fajn, tak skúsime Scarletta, skúsime Maguire a uvidíme. Uvidíme, no ty vole, tak tento raz môžeme ísť dohaňať my. Proste, ale to je fakt neuveriteľné. No proste, keď ten počítač si povie, že dá gól, tak proste dá gól. Ako to je absolútne neuveriteľné.
Poďme. Aha. Bale, ideš. Ideš tam, Bale. Gareth Bale, ideš. Gareth Bale. Poď. Skús to zase zakončiť z boku. Som to zle natajmoval, pre Boha. Máš to? Nice. Ale ten pressing po strate lopty je nepríjemný a je veľmi zlé. Grealish dáva na 6-4. To je absolútne neuveriteľné. 10 gólov v jednom Premier League zápase. Akože čo je toto? No nič, už nemáme čo stratiť. Ultra ofenzívnu, každopádne ja stále nechápem, ako sme mohli dať 4 góly proti Manchesteru City a stále asi prehráme. Toto je fakt len v kariére. To je nenormálne. Tu už asi nestíhame nič, bro. Podľa mňa. Cancelo môže ešte nacentrovať. OK, nič z toho našťastie. Píske koniec fakt 7 už netreba. OK, koniec zápasu, ľudia. Prehrávame proti Manchesteru City 6-4. Bale si berie loptu za hat-trick, ale aj tak sme prehrali zápas. Neuveriteľné. Absolútne neuveriteľné. Každopádne, no, je to prehra. Bohužiaľ, nedokázali sme prekvapiť tento raz Manchester City. Zaslúžená výhra pre nich. Mali proste 7,7 očakávané góly, my iba 2,1. Takže mali sme vôbec podľa mňa trošku šťastie, že sme sa vôbec držali v tom zápase. Bale tam napadol neuveriteľné longshoty. Každopádne, dobre, no. Poďme na pozápasový rozhovor. Liverpool vyhral, Chelsea vyhral, Man United vyhral. OK, no. No dobre, čo sa nás pýtajú? Bale, Gareth dnes nasadil hat-trick, čo na to říkate? Absolútne parádny výkon, ale bohužiaľ nestačil na výhru ani na remízu. Čo říkate na ešte výsledek? Soperž byl lepším tímem, ako tu si musíme priznať, proste boli favoriti a potvrdili to v zápase, akože aj tak, ale podľa mňa sme im dobre dali zabrať, ako hen to bolo neuveriteľné. Chcete na to říkať tie porážce? Proste boli lepší. Čo mám také viac k tomu dodať? Dobre, teraz nám tu následuje zápas proti Watfordu. Ten si možno skúsime odsimulovať, čiže poďme to odsimulovať. Sme aktuálne štvrtý v tabulke, stále sa držíme v top 4, čo je absolútne neuveriteľné na to, že sme v prvej proste prvú sezónu v Premier League. Dobre, máme tu nejaké tréningy. No, a máme tu teda Watford, ktorý je 19. v tabulke. Watford 19. v tabulke, vonku. Pôjdem asi skúsiť simulovať, pri našom tam potom skočíme. Každopádne tu by som to išiel odsimulovať, nech si potom proti Liverpoolu ešte zahráme v tejto epizóde. Takže tým... Počkaj, idem si pozrieť, aký máme rozdiel medzi týmto zápasom a Liverpoolom, že či proste si môžeme dovoliť nerotovať. Jo, máme tu týždeň oddych, takže môžeme nerotovať, môžeme dať najsilnejšiu zostavu, predsa len. Takže asi to nechám rovnako. Jo, asi to nechám takto. Ľudia, tú zostavu proste, keď môžeme dať najsilnejšiu, tak dáme najsilnejšiu. Rotovať nepotrebujeme, Liverpool máme až týždeň oddych. No a tento zápas poďme teraz skúsiť simulovať. Sú medzi poslednými týmami v tabulke, snaď sa nám už konečne podarí v simulácii aj nejako vyhrať a uvidíme. Ojoj, fú, dobrý zákrok Schmeichel, dorážka a ty vole. Chápeš, tak oni ho pustia k tretej dorážke. Kriste pána, 3 strely za sebou, Schmeichel už nemal šancu, prehrávame 1-0 už v 7. minúte. Poďme dopredu, let's go, Gareth Bale, Smith Rowe, poď, let's go, Musiala nás posiela späť do zápasu, 1-1, 24. minúte, pekná akcia, dobrý rýchly protiútok, vamos, sme späť v zápase, let's go, poďme sa teraz dostať do vedenia ideálne. No nič, polčas, robia nám problémy, zranil sa im Joao Pedro, ako, není to úplne ideálny výkon proti Watfordu, bro, akože držíme sa 1-1 remíza, skúsme ísť ešte simulovať ďalej. Ak sa mi to vôbec nebude páčiť, tak možno potom zase skúsime skočiť. Každopádne, poďme. Na to zvládnu chalani, ty vole, tú simuláciu. Poď, no, rovno z kick-offu! Karim Adeyemi, let's go! Tak sa mi to páči, opäť kick-off glitch, kámo. Opäť nádherný kick-off glitch, náš prospech. A sme vo vedení. Dobre, poďme, skúsme im odskočiť ideálne, nech to nie je nejaká tesnotka. Ideálne ešte nejaký rýchly tretí gól dať a hneď budem pokojnejší. Schmeichel, čo robíš? I prefer not to speak. To čo bolo? Schmeichel sa zbláznil práve? Zase úplne o ničom nákup, kamo. Hrozne zbytočne strácame lopty v tomto zápase. Nie. Nemám slov, kamo. Úplne zbytočnosti. Nemôžem sa na to pozerať. 69. minúta. Dobre, chcelo by to teraz už nejaké stredenie určite. Bale má nízku kondíciu. Dám tam asi Maguire'a. Jo. A ešte možno nejaké jedno stredenie by som spravil. Čo poviete, ľudia? Plat in? Alebo koho by ste tam dali? Môžeme skúsiť Plata in. Dáme ho namiesto Musialu, takže zmeníme naše krídla. Ešte si nechám jedno stredenie, možno nejakú 80. minútu prípadne. Skúsme ešte to pokúkať, jak sa tomu bude dariť. A možno potom na posledných pár minút pôjdeme do zápasu. Nechcem tam zasahovať až tak úplne. Ale možno posledné minúty to bude treba. Ty vole, zase nám skoro dali tretí gól. Poď, skúsme to tam dať. Let's go, pekná akcia, veľmi pekná. Plat. Poď.
Nacentruj to tam, let's go! Pekne, kámo, to bola pekná akcia, krásne, ešte to tam prihral, ešte krajšie. ADM mu, ktorý bol úplne voľný a mal to úplne, že tapím proste, úplne lahúčka akcia. A let's go, sme konečne vo vedení, 3-2, už to udržme, chalani, dáme ultra defenzívnu taktiku a už to musíme udržať, chalani, už to musíme udržať. Let's go, OK, normálne, podarilo sa nám v simulácii vyhrať zápas, zdolali sme Watford, dôležité 3 body, vyrovnaný zápas, dali nám zabrať, ale je to tam, body sú doma, takže opäť sa nám podarilo asi postupiť v tabulke. City tam remizovalo, OK, s Chelsea, takže to nám celkom vyhovuje a sme tretí v tabulke. Sme tretí v tabulke, stále sa držíme v tej top 4, čo je fakt akože neuveriteľné na náš tým, absolútne nenormálne. No, a teraz nás tu čaká Liverpool, ľudia. Liverpool, takže Man City a Liverpool v jednej epizóde, minulú epizódu sme mali Chelsea a Liverpool, takže tento raz stretneme Liverpool, ale v lige. Uvidíme, či ich dokážeme opäť poraziť, to by bolo neuveriteľné. OK, máme tu ponuku od Škótska, osobne neláka ma to vôbec. Takže poďme najprv na tlačovku, uvidíme, čo zase sa nás popýtajú. Máte dosť široký káder, jasné, áno, poviem, že stáce môže cokoliv pre zmenu. Jak budete z únavou? Dám, že kľúci do toho dali všechno. Kto vystúpa na vrchol? Poviem, že budeme hrať a uvidíme. Snáď sa podarí zase nejaký dobrý výsledok urobať s Liverpoolom ako naposledy v pohári. Dobre, no nič, zostáva proti Liverpoolu opäť asi totožná. Jo, máme oddychnutých hráčov, môžeme dať zase tú najsilnejšiu, fungovalo nám to v poslednom zápase, hráči sú rozohratí, majú kondíciu, myslím si, že som s tým happy takto. Jo, tiež nebudem nič meniť. Myslím si, že na Liverpool potrebujeme to najsilnejšie k dispozícii a tak, takže pôjdeme opäť, najťažšia obťažnosť. A dobre vidím, majú Davisa v obrane strednom, stredný obranca proste Davis. Dobre, no nič, dúfam, že zase bude Salah na strednom obrancovi tento raz. Snaď ho tam switchnú in-game, kámo. Meta taktiky, proste, Salah na stredného obrancu. Skúsim to nakrátko. A skúsim to tam teraz takto nacentrovať. A máme tu Kiera! Ešte! Kier! Škoda, nedostal sa už potom k ďalšej. Okej, okay, to by mohla byť žltá minimálne, možno aj červená. Okej, okay, žltá. Ty vole, De Vrij! Čo som to práve videl? Stredný obránce De Vrij práve toto spravil. Milinkovič Savič! Ešte sa mu to odrazí. Bacha, dobre, to je offside. To je offside. Poď, Musiala. Let's go Musiala. Zase kávačka. Daj si to na finish shotu. Je to tam. Alisson to vyrazil do tyčky. Ale predsa len sa to tam odrazilo. Potom tesne za čiaru to ešte prešlo. Musiala. Pekný protiútok. Nádherná zase kávačka. A on proste tie finish shoty vie. Krása. Nádhera. 1-0 vedieme proti Liverpoolu, kámo. Davaj. Musiala inak super prestup pre nás. 6 gólov v 13 zápasoch na ľavom krídle. Neuveriteľné štatistiky. Pome. Fabinho. Dobre, Kapa opäť. Kapa v tomto zápase super. A poď, Bale, skús tu utiecť. Poď, daj to na Simonca. A poď, tam máme Musialu. Tam máme Musialu v perfektnej pozícii. Musiala. Nacentrujem to ešte na Adeyemiho. Adeyemi! 2-0. Opäť nám vyšiel protiútok úspešne. Naše túto nemecké duo skombinovalo medzi sebou. Pekná prihrávka, tuším, od Smifarova, alebo kto to bol. A Musiala to nacentroval opäť na Adeyemiho v tejto epizóde. Nádhera, kámo. Nádhera. Dobre, no nič. Polčas je tu. Schválne ma zaujímajú štatistiky. Oni sa tuším nedostali k nejak veľa tutovkám. Jo, my máme 4 očakávané góly. Oni 1,9. Normálne, že dominujeme na šance. Proste mali sme tam veľmi veľké protiútoky. Takže zatiaľ nemením nič. Snáď to bude pokračovať. Pomer na to. To by sme mohli zvládnuť. Nie. Teraz som robil ja velikánsku chybu. Chamberlain. Neuveriteľné, kámo. Neuveriteľné. Fú, jaká strela, bro. Proste jedna maličká chybička a toto dokáže v kariére sa ti stať. Každopádne, 70. minúta. Dám dole asi Bale'a kvôli stamine. Možno robím všetky 3 stredenia, čo poviete ľudia. Ja by som osobne navrhoval, že sem určite Maguire. Sem môžeme zase dať napríklad Plata a sem Figueru. Dobre, skúsme dať Eldera. Dáme sem Maguire'a a dáme sem dosahuje aj Figueru. Takže všetky 3 stredenia urobíme. No a poďme, 2-1, bude to ešte tesné ku koncu. Dobre, Bird tam bol prvý pred celohom, super. Vykopni to, prečo to nezareagovalo, nie! Nie, v žiadnom prípade. Ja to odmietam, kámo, to je neuveriteľné. Ja som to vykopal, mohli ste to tam aj vidieť, jak sa to tam naťahovalo. Bože, snažil som sa to vykopnúť hneď, ale proste ten pressing bol moc rýchly. Stihli ma obrať dovtedy ešte, ako som proste toto, ako vôbec Bird vystrelil. A remíza 2-2 je aktuálne. Juj. Toto není dobre, kámo. Teraz ešte možno príde nejaká šanca zase od nich. Osimhen.
Placha. Jota strieľa. Neuveriteľný zákrok od Šmajchla. Fú. Posledná šanca. Dávaj to na Adeyemiho. Adeyemi. Oh, shit. Ok, pozor. Hlavne už nedostať. Hlavne už nedostať gól. Poslednej šanci. Nie, nie, nie. Pískaj koniec. Neštví ma. Nie, nie, nie. Už to musí písknúť. Ty vole, Salah mi tam skoro dal gól ešte z lavičky. No nič, ľudia. Druhý zápas v tejto epizóde, ktorý sme odohrali. Tentoraz proti Liverpoolu. Bohužiaľ, druhý zápas proti ním. Sme nedokázali vyhrať. Ale opäť sme ich aspoň obrali o body. Vyradili sme ich z pohára a tentoraz sme dokázali s nimi remizovať doma, čo je stále akceptovateľný výsledok. Každopádne škoda, podľa mňa sme si reálne zaslúžili výhru. Fakt v tomto zápase sme hrali veľmi dobre, mali sme podľa mňa možno aj lepšie šance. Schválne, kúkneme sa na to. 13 ku 10 strelám. Očakávané goly 4,9 ku 4,1, takže ok, relatívne vyrovnané. Každopádne fakt, tuto sme si podľa mňa zaslúžili vyhrať, tu sme fakt mohli vyhrať. Škoda, že sme dopustili k tomu, aby sa vrátili do zápasu a potom to vyrovnali na 2-2. Takže to je škoda. Keďže stále akože v konečnom dôsledku bod s Liverpoolom je stále úplne v pohode. Je stále úplne super, len škoda, mohli byť 3, no. Mohli byť 3, takže bohužiaľ na druhý krát sa nám Liverpool v túto sezónu nepodarí poraziť. Ale poďme ešte túto na pozápasový rozhovor. Pohoda, morálka. Už trošku išla dole, no. OK, dáme vyrovnaný zápas, jasné. Pokojno s dnešným remízou. Poviem, že oba tými hrali hrali dobre, ale mohli sme kľudne vyhrať. Čo sa vám honilo hlavou, když srovnali? Samozrejme, že chceme vyhrať každý zápas, obzvlášť keď sme to mali dobre rozohraté. Čiže, túto to asi utneme, ľudia. Nachádzame sa aktuálne na 3. mieste v tabulke v Premier League. Stále veľmi dobrá pozícia, proste ja som si osobne myslel pred začiatkom tejto sezóny, že budeme tak možno v strede tabuľky, ale bojujeme stále o top 4, je to tu dosť tesné a držíme sa stále medzi nimi. Nebola to iba nejaká prvotná ako keby forma, ale fakt akože držíme sa. Nasledujúcu epizódu, čo by nás tu malo čakať, tak budeme mať Leicester vonku, doma Aston Villa a možno aj Newcastle. Potom tuto v pohári budeme mať nejaký ten Birmingham a tak ďalej. Takže to bude všetko v dnešnej epizóde. Určite sem šupni like, ak sa ti páčila a daj sem odber, aby si neprišiel o ďalšie epizódy kariérky. Takže vidíme sa na budúce, môžeš dobehnúť aj na stream, ak to kúkaš na YouTube. No a my sa vidíme zase niekedy na budúce. Takže ja sa s vami lúčim a čaute, ľudia.